Tento rok sme mali túru na saláme. Adel, myslím, že je to trošku inak. Čože? Salám na túre? Aha! Tento rok sme boli na salám túre. Pre všetkých milovníkov mesa Mekom zorganizoval salám túru. A našou úlohou bolo spraviť obsah, ktorý si nahrnie srdiečka. Aktivita pozostávala z výšľapov na 3 vrchy. Pánska Javorina, Veľký Choč a Snínský kameň. Na každý sme poslali UGC kreatora. Buď Zuzku, alebo Martina. Vytvorili sme tak pestrý mix obsahu priamo z miesta činu. Od pozvánok, poď so mnou na poslednú salantúru tohto roka, cez dronové múdovky až po rozhovory. Ktorý úsek sa vám najviac páčil? Tento na vrchole, je to krásny výhľad. Autenticky sme tak zachytili atmosféru akcie natoľko, že sa sledovatelia Mekomu už nevedia dočkať ďalšieho ročníka.